Takže čaute, jsou tu Jedorti a jsme první DU Geometry Dash, ale ne live, takže kam som tak rád, počkať, zamkneme si. Středu máme back on track, and let's go, jumper, time machine, go. Club step, chcem ísť jedno kolo club stepu a jeme, lebo to som nemal. Tu je club step. Ideme toto, X-step. A ideme na moje vytvorené kolo a basta. Vy ste nevyjadri. Počkaj, si zmením panočika, iba tak narýchlo. A toto nepozerajte. Toho. Toto. Je toto. A na moje Euxil je naj, jasne, Euxil je naj. Iba dobrý youtuber. Takže už som zistil, jak sa menia tie, ale to si zmením, bo toto modré škaredé. Doplnil som to dačo a je to celkom zivé. Môj psík je tu vedľa mňa. Fúja. A ideme letieť, nebudeme iba po zemi. Potom není fér. Takže pôjdeme iba po zemi. Takže ideme na praktik mod, lebo toto je čudné. A potom pôjdeme vám ukázať, lebo keď sa tam ja nedostanem, tak už sa tu nedostane nikto a môj psík chodí a to dupoce, jak keby tu chodil Nikolás s Matejom. Tak. Toto neznášam. Keď som to robil najdlhšie, ale ja to neznášam. O chvíľku zmením. Budem iba tak rovno letieť, či sa to dá. Jedá! Teraz budem tak letieť bez zdochnúťa a keď zdochnem, napíšte mi do komentárov, že som lama. Nič nepíšte, niečo si píšte. Píšte hoci čo a SMS nech mi už konečne napíše dajakú uražlivku, jak vždycky. Som nechcel. Wow. Tak, sme tu. Na mojom takom mieste idem takto. Takže červený bodky si stopnite a pozrite. Ježišmária, Matka Božia. Jori. Mori. Ja tu dačo zmením, aby bolo ťažšie, než je toto druhé. Toto nemám. Ale pozrite. Celý systém som vyďuval. Celý systém som... To sa nedá. Ja neviem vlastne koľko prejsť. Dobre, urobíme to tak, že to si tak budeme dávať, aby sme vedeli. We are the big show. Opraviť hneď. To si nevšíma. Toto vieš, že zmeniť farbu. Tak. Zmeniť farbu. Ideme až na môj končík. Viete, čo to mal byť, ale nevšímajte si ma. Aké dáme to tie? Aké dáme? Nebude. Toto nebude. No, tak sa mi to vačí. Počkať.
zrušil chrypnutý hlas. No vlastne, toto je o tomto video. Toto je o tom, aby som vám ukázal, čo som tu všetko zmenil. Ja som zistil, že na čo je toto svým. Počkajte, len toto dám. Som zistil, na čo je toto. Chcete vidieť? No, pardon. Počkať, mne sa tak dnes nedarí v tých vytváraní. Takže, chcete vidieť, čo to je? Napríklad dáme toto a dáme si aha. To je, že úplne poďožiškať o video. Fú, to je úplne cool. A posledný krát, lebo sa mi môže vybiť baterka na Mobizen. Počuli ste dobre, na Mobizen. Ups, zapol som si do čoho. Toto kolo mám rád, pretože som ho vytváral 1 000 000 hodín. 2 sekundy. 5 minút. Počuli ste to? Dajte si úplne teraz na hlas. Voj, to si môj psík prdol. Zuzka. Matej, jak Matej, cez hodiny prdí neustále. Prdí jak prdí. Ale to toho neohovárajme, pretože to je choroba. To je čistá choroba. Toto video už má 7 minút, môj rekord videí. 7 minút. Matej, dajte do komentárov na Matejov videa. Kúkajte, dajte mu odber. Matej je proste king. Chcete vedieť prečo? On mi asi tak nastavil čas, že môžem natáčať viac jak 10 minút. Menej jak 10 minút, ale tak aspoň. Viete, Matej si king. Dám ťa do popisku videa. Dám, že jak je popis, tak dám Matej je king. Nie. Woohoo. Český. Videl som to, že som tu ja, či ešte ideme X-Step. Alebo X-Step, či... Jo. Ideme X-Step. Alebo... Ideme to najťažšie. Blast. Vraj, že to je démon. Tudle je démon. Tudle je démon. Všetci hovoria, že toto je démonské kolo. Keď vôbec. A ja sa s vami lúčim. A som... Počkať. No presne 10 minút vám to dám. Ja sa s vami nelúčim a som tu ja, Dortík. Hrajem sám pre seba. Môžem si rešiť pod nosom, ale... Ja viem, že ste tu. Takže ja sa s vami lúčim a som... Aj Jička je tu. A lúči sa s vami.